Po 2 detských inscenáciách určených najmenším divákom prichádza divadlo Rosart v závere sezóny s novou hrou, v ktorej citlivo otvára neľahké a vážne témy. V poradí tretia premiéra tejto sezóny patrí v Ružomberskom divadle Svetluškám, magickému rodinnému príbehu o bolesti, smútku, samote a tajomstvách. Diváci sa môžu zároveň tešiť aj na príbeh o nádeji, láske, kamarátstve či nových začiatkoch. Plavky? No! Julián, ďakujem. Teraz si pripravená. Čaká ich veľa materiálu na uvažovanie a veľa materiálu na hlboké prežívanie, na silný emocionálny zážitok. Ty sa tam dole pokojne rozkladáš, zatiaľ čo my tu hore hnieme zaživa. Prečo si nám to urobila? Prečo si ma tu nechala? Myslím si, že to je emočne veľmi napínavé a hlboké predstavenie, takže prídete sa sem vyplakať, možno zasmiať a poriadne dať ventil svojim emóciám. Jednou z ústredných postáv novej divadelnej hry je Julián, mladý chalan, ktorého rodina nie je taká ako kedysi. A zvlášť citeľné je to v období blížiaceho sa dňa svetla severských Vianoc leta. Tí majú byť symbolom radostnej rodinnej harmónie. Smrť sestry a dcéry ale všetkých zmenila. Nielen Juliana, ale jeho rodičov a mladšie sestry dvojčky. V jeden deň však Julián zazrie v okne plavárne Hedvigu, mladé hrdzavovlasé dievča, ktoré prinesie do jeho života zmenu. No aj ona ukrýva nemalé tajomstvo. Ako to doma zvládate? Zvládame? No nezvládame. Vyzerá to, ako by z Júny umreli aj naši. Zostali po nich len dokonalé tiene. Julián. Dá sa povedať, že ide o taký až magický realizmus. A je to príbeh o koncoch, ale aj o nových začiatkoch a je to vlastne zamyslenie o tom, že či to, čo považujeme ako definitívny koniec, nie je práve len nová životná šanca, ako sa odraziť a možno niečo zmeniť, ale ísť dopredu. Hra, ktorá vás chytí za srdce, vznikla na motívy príbehu nórskej spisovateľky a scenáristky Maje Lunde a ponúka sondu do zranenej duše mladých ľudí. Nájsť ten správny a pre tínedžerov dokonalý motív, ale spočiatku nebolo jednoduché. Nakoniec sme prišli k tomu, že ich vlastne zaujímajú hlavne témy vzťahov. A tak sme hľadali sme námet a práve naša dramaturgička pre detské divadlo Nelka Stančuková mi hovorí, že mami, my keď sme chodili na základnú školu do 4. triedy, tak naša pani učiteľka Betíková nám okolo Vianoc čítala taký príbeh Snežná sestra. Poď si to prečítať, určite sa ti to bude páčiť. Takže takto sme prišli k námetu. Mami! Judy nie je len záhodlý burín a zlatový kameň. Ja nechcem, aby aj z nás zostali len ľadové kamene. Inscenácia, ktorá mala na ružomberských doskách premiéru začiatkom mája, vznikla ako výsledok tvorivého procesu v rámci medzinárodného projektu Play the Future 2, ktorý bol financovaný cez projekt Erasmus Plus pre mládež. A práve mladé tvorivé duše inscenáciu kúsok po kúsku kompletne vyskladali. Od prepísania príbehu do dramatickej formy, cez návrh a tvorbu kostýmov a scénografie, až po herecké stvárnenia. Mladí boli zapojení do všetkých inscenačných zložiek a táto hra je výsledkom ich niekoľkomesačnej práce. Prosím, nepopúšťaj ma! Prepáč! Prináša mi to predovšetkým rúcanie všetkých stereotypov, ktoré máme o mladých ľuďoch. Pretože moja skúsenosť bola taká, že mladí ľudia sú zodpovední, spoľahliví, pracovití, vedia byť veľmi dobre motivovaní, ak majú vytýčený cieľ, vedia byť zodpovední, spoľahliví a môžem hovoriť o nich iba v superlatívoch. A tiež mi to obohatilo aj vlastný život, pretože málo kto nás bežne pustí do svojho toho najbližšieho sveta. Takže vlastne ja som mohla pracovať aj s takýmto priamo autentickým materiálom. Preto si ju chcem pripomínať každý deň, lebo bola šťastná. A my tiež môžeme opäť takými byť. Pre koho je táto inscenácia určená? Kto by si ju mohol alebo mal prísť pozrieť?
Tak určite študenti, pre nich sme to vlastne aj robili a myslíme si, že je dôležité toto ukázať, hej, nie len študentom, ale vlastne všetkým, aby sme neboli takí uzavretí do seba, ale aby sme naše emócie voľne prejavovali. Svetlušky, na ktorých spolupracovalo divadlo Rozard s divadelným spolkom Kromnežiš, si môžete v Ružomberku pozrieť počas mája i júna. A hoci sa sezóna končí, už teraz pripravujú divadelníci jesenné prekvapenie pre najmenších. Hru s vtipným názvom Pes medom mačka. Majte pekný deň svetla, moji drahí.